Tento podcast sme pre vás pripravili vďaka podpore Premium poisťovne. Čaute turisti a turistky. Ahojte. Som tak premýšľala, že či vieš, čo všetko je potrebné k tomu, aby si po Tatrách šľapal skutočne bezpečne a vyvaroval sa tak zbytočným tatranským prešľapom. A nemyslím len v zime. Myslím, že áno. Si si istý? Som. A vy, milí turisti a turistky? Veď už som pár tých kopcov s tebou vyšliapal. A nielen zasnežených. A predovšetkým som o našich veľhorách toho už celkom dosť prečítal. No to hej, ty náš knihomoľ tatranský. Ok, sme samé ucho. Ešte predtým, ako sa rozhodnete šliapať, je potrebné správne si vybrať pohorie a trasu. A tak, hneď na začiatku, znížiť riziko nástrah, ktoré na vás v teréne číhajú. Presne tak. Nesprávnym výberom pohoria a trasy sa môžeš ľahko dostať do veľkých problémov. Veľmi veľkých. Preto je naozaj dôležité zvoliť si trasu podľa svojich síl a schopností. A samozrejme ich pri plánovaní túry nepreceniť, milí poslucháči. Ok. A taktiež som sa dočítal, že v prípade skupinovej túry, čiže dvaja turisti a viac, je nevyhnutné prihliadať na sily a schopnosti každého člena skupiny. Ja na tvoje sily a schopnosti vždy prihliadam, Vladko. Pretože ako sa vraví, celá skupina je tak silná, ako je najslabší člen. Aj keď z teba je už celkom silný člen, Vladko. Ďakujem, Tanička. Ešte doplním, že pohorie a trasu by si mal turista či turistka vybrať taktiež podľa aktuálnych podmienok na horách, predpovede počasia či výstrah a nezvážiť len náročnosť túry, ale aj jej samotnú dĺžku. A treba k nej pripočítať aj rezervný a oddychový čas však? V tom ti perfektne pomôže turistická mapa. Turistické mapy sú parádna vec. A ja ich mám rád. Okrem dĺžky trasy, z nich vieš vyčítať prevýšenie, dôležité miesta, body, ako aj technicky zabezpečené úseky. Hej, a samozrejme, mapu je potrebné preštudovať si ešte pred svojím odchodom. Nie až počas túry. Ok, jasné. A ešte čo si? Čo? Vždy musíš myslieť aj na alternatívnu trasu, či zmenu plánu, oblasti. A vopred ju vymyslieť. Ak by sa náhle zmenilo počasie, alebo sa stala nejaká nepredvídaná udalosť. Skrátka, túru treba dôkladne naplánovať. Dobre, budem na to myslieť, Anička. Fajn. Tak pohorie a trasu máme vybraté správne. Čo ďalej? Ďalej som sa dočítal, že dôležitou súčasťou každej túry je pripraviť si dobrý a presný harmonogram. V podstate taký časový plán túry. Presne tak, Vladko. Čiže napísať si dátum, čas a miesto začatia túry. Taktiež prechodné body, sedlá a vrcholy. S časom, kedy plánuješ na dané miesto doraziť alebo prejsť okolo neho. A taktiež aj dátum, čas a miesto ukončenia túry. Hej, a nezabúdať na to, že pokiaľ sa túra nebude vyvíjať podľa predstav, je nevyhnutné zvážiť jej pokračovanie, či dokonca v prípade núdze túru včas prerušiť a vrátiť sa späť. Nie je to žiadna hanba. Práve naopak. Chápem. Alebo použiť ústupový plán, v ktorom by si mal mať vopred naplánované zostupové trasy. Čiže jednoducho povedané, zbytočne neriskovať. Nemá to zmysel. Hory ti neutečú. Máš pravdu, Tanička. Veru, neutečú. A vieš, ktorých 10 základných vecí by mal nosiť vo svojom batohu každý turista či turistka? Určite navigáciu. Čiže mapu, kompas, GPS alebo outdoorové hodinky. Ďalej čelovku, spolu s náhradnými batériami, ochranu pred slnkom, slnečné okuliare a opaľovací krém. Najlepšie 50-ku. Určite prvú pomoc, turistickú lekárničku a repelent, taktiež nožík. Ten nosieva tvoja teta. Hej, ako aj zápalky či zapalovač, prípadne varič. A prípadne ešte bivakovacie vrece. Samozrejme kopec jedla a vody. Píšu, že nad rámec minimálnych očakávaní. A náhradné oblečenie. Podľa počasia, ročného obdobia. Ale základ je istotne nepremokavá bunda. Presne tak.
Čo sa týka toho malého vreckového záchranára, myslím tú turistickú lekárničku, aj vieš, čo by mala obsahovať? Inak, mal by si ju mať zbalenú v batohu vždy. Aj v prípade, že budeš šliapať len pár desiatok minút. Lekárnička totiž skutočne nezaberá veľa miesta a pre raneného môže znamenať veľmi veľa. Ok, jasné, mám. Ja síce len to najpotrebnejšie, čiže leukoplasty, ale mamina má so sebou vždy aj obvezy, dezinfekčný sprej či lieky proti bolesti. A tiež trojrohú šatku. Super. A akým spôsobom je podľa teba dobré zbaliť sa do batoha? Samozrejme, vždy si na hory balíme len to, čo je nevyhnutné. Ako akým spôsobom? No, ako správne usporiadať všetko to, čo máš v batohu. Jaj! Správne rozloženie vecí v batohu vie nielen pri šliapaní veľmi pomôcť. Tak to som netušil. Ako som sa dočítala zase ja, pri balení batohu je dôležité dbať na to, aby bola záťaž rozložená tak, že budeš mať ťažisko blízko tela. Aha. Znie to ako veda, ale je to jednoduché. Počúvaj. Do veka batohu si uložíš ľahké veci. Ako aj veci, ktoré potrebuješ mať rýchlo po ruke. Do hornej zóny batohu taktiež. Odporúčajú sa ľahké veci s väčším objemom. Ok. Do strednej zóny ťažké veci a extra oblečenie a do spodnej zóny batohu ľahké, mäkké objemné veci, ktoré budeš potrebovať najmenej. Aha, no tak fajn. Ozaj, teraz som si spomenul, že vrecká v batohu sú vhodné na nevyhnutné veci, ktoré potrebuješ súrne a často. Presne tak. A upevňovacie body zase pre príliš veľké alebo príliš dlhé predmety. Napríklad paličky alebo cepín. A taktiež sa musíš uistiť, že hmotnosť je rovnomerne vyvážená na každej strane. Dobre, uistím. A utiahnuť si kompresné popruhy. A koľko by podľa teba mal vážiť taký batoh turistu? Ak si dobre pamätám, tak naložený batoh by nemal vážiť viac ako 20% tvojej telesnej hmotnosti. Veľmi dobre si pamätáš. Ak sa však chystáš na celodňovú túru, nemalo by to byť viac ako 10%. Do hôr ideš predsa preto, aby si si vychutnal ich nádheru. A nie vláčiť zbytočne ťažký batoh. A samozrejme platí, čím menšie zaťaženie, tým príjemnejšie sa ti bude šliapať. Aj keď... Čo? Keď si nepobalíš všetko, čo je potrebné, ohrozuješ tým svoju bezpečnosť. To fakt? Fakt. No, napríklad bez vody budeš dehydratovaný. A bez bundy ti môže hroziť nie len podchladenie. Tak pozor na to. Chápem. Ok, jasné. A ešte som sa dočítal, že batoh treba aj nastaviť. Hej, a nie len tak hociako. Ale správne. Každopádne, čím lepšie budeš mať batoh nastavený, prispôsobený tebe, tým ľahšie sa ti bude nosiť a zároveň budeš mať dostatočnú voľnosť pohybu. Dobre, nastavím, ako najlepšie budem vedieť. Nech sa páči. Najprv si otvor všetky spony a uvoľni popruhy. Teraz? Aha. A aké popruhy? Bedrové, ramenné, hrudné a tie na nastavenie záťaže. Ach, ty knihomory. A teraz si ho daj na plecia. A oba tie bedrové pásy si umiestni do stredu. Mám. Ale nie tak, Vladko. Nie pod bedrové kosti, ale nad bedrové kosti. Aha, áno, jasné. Správne umiestnenie bedrového pásu je kľúčové, Vladko. Dve tretiny váhy batohu je totiž na tvojich bokoch. A teraz ich zavri sponou. Ďalej utiahneme ramenné popruhy. Nie príliš tesne. A mali by byť umiestnené v strede tvojich lopatiek. A tiež popruhy na nastavenie záťaže. Pevne, aby batoh sedel tesne pri tele a nehojdal sa. Ešte zapneme hrudný popruh. Ten zaisťuje, že sa ramenné popruhy nešmýkajú. Len ho mierne utiahni. A to je všetko. Hotovo. Super. Ďakujem, Tanička. No, a teraz ďalšia dôležitá vec. A tou je obuv. Čo by si si obul, Vladko? Tie moje topánky, čo rád nosím. Ktoré? Tie tvoje papuče? Nie. Tie moje turistické topánky, preca. Jaj, už som sa zľakla.
Ok, fajn. Lebo niektorí turisti a turistky šliapu po tatranských chodníkoch v teniskách. V obyčajných teniskách. A nájdu sa aj takí odvážlivci, ktorí sa do Tatier vyberú v sandáloch či dokonca v žabkách. Chápeš? Každopádne, výber správnej obuvy je taktiež kľúčový. A žiaľ, ako si počul, častokrát podceňovaný. Práve čítam, že turistická obuv, čiže špeciálne upravená obuv na pobyt v prírode, nielenže poskytuje oporu a pohodlie, napríklad tlmí nárazy pri chôdzi alebo chráni pred vlhkosťou, ale taktiež pomáha predchádzať zraneniam a udržuje stabilitu na nerovnom teréne. Hej, a vieš, že turistické topánky by mali byť o pol čísla väčšie, ako zvyčajne nosievaš? Aha, to neviem. Ale viem, že ich vyberáme podľa aktivity alebo terénu. A na bežnú túru sú vhodné trekovej či trekkingovej. A ozaj, nikdy sa nevyberte na turistiku v nových topánkach. Hrozia nielen pľuskiere. Presne tak. Dobre, Vladko. A teraz nám povedz, čo by si si obliekol. Záleží od počasia. Ale správny turista či turistka by mal mať správne, funkčné oblečenie. A samozrejme vrstviť. Spodnú vrstvu by mala tvoriť spodná bielizeň, tričko, respektíve termoprádlo. Čo sa týka materiálu, tak vlna merino je veľmi fajn. V lete postačí táto vrstva. Ďalej strednú, čiže termoizolačnú, a tou je jednoznačne mikina z flísu či mikroflísu. A vrchnú, ochrannú, čiže nejaká odolná bunda a nohavice. Počas zimných mesiacov netreba zabudnúť taktiež na teplé podkolienky, bufku, čiže nákrčník, čelenku či čiapku a teplé rukavice. Ideálne aj náhradné v batohu. A samozrejme mačky, ako aj spomínané paličky a cepín. Ale o tom na budúce. Tak myslím, že si pripravený, Vladko. Perfektne pripravený na nejaký tatranský výšľap. Kam dnes vyrazíme? Kamkoľvek, Vladko. Ale hlavne zodpovedne. Super, som za. Aj vy, milí turisti a turistky. Tak do počutia na budúce. Čaute. A kopec bezpečných, nielen zasnežených, tatranských zážitkov vám prajeme. Tento podcast sme pre vás pripravili vďaka podpore Premium poisťovne. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek. Od mikrofónu vás po tatranských chodníkoch sprevádzajú Tánička Altusová a Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.